Privátna železničná spoločnosť pod názvom Prvá slovenská železničná akciová spoločnosť 28. júla slávnostne uviedla do používania lokomotívu, ktorá bude slúžiť pre účely obchodnej činnosti firmy. Spoločnosť Prvá slovenská železničná akciová spoločnosť vznikla v roku 2003. Za pomerne krátku dobu sa vypracovala zo spoločnosti, ktorá začala obsluhovať železničné vlečky pre priemyselné podniky, na spoločnosť, ktorá sa stáva významným hráčom na železničnom dopravnom trhu v oblasti nákladnej dopravy. V súčasnej dobe spoločnosť zamestnáva 100 zamestnancov na území Slovenska a Maďarskej republiky a všetky pracovné miesta boli vytvorené bez dotácie zo štátu. Nie je každodenným zvykom kupovať lokomotívu, pretože to nie je lacná záležitosť. Dnes sa stávame svedkom toho, je to v podstate historický okamih, keby spoločnosť si kupuje vlajkovú loď, čo sa týka lokomotív. Je to elektrická lokomotíva radu 240, ktorú budeme využívať na tratiach ČD, čiže Českej republiky, na tratiach ŽSR, čiže na Slovensku, a na tratiach MÁV, čiže v Maďarsku. V súčasnej dobe zabezpečujeme prepravu nákladných vlakov od maďarsko-rumunskej hranice až po česko-nemeckú hranicu, od maďarsko-rumunskej hranice až po rakúsko-maďarskú hranicu. Z východu zabezpečujeme prepravy z ukrajinskej hranice po štátoch Slovenska, Česka a Maďarska. Zakladateľom prvej železničnej spoločnosti je firma Špetrans SRO, ktorá sa taktiež zúčastnila slávnostného aktu. Každá spoločnosť po 20 rokoch existencie má už aj nejaké ciele a aj dcerské spoločnosti. My dcerských spoločností máme v podstate dneska viacej. Dá sa povedať, že firma je dneska v holdingových štruktúrách a v podstate pôsobí na trhoch celej Európy. Prirodzene k tomu patrí konečný sviatok toho, že toto je prvá lokomotíva elektrického typu, ktorú proste táto spoločnosť si kúpila do vlastníctva. Okrem toho vlastní ďalšie lokomotívy a je to dneska rádové už 15 lokomotív, ktoré táto firma prevádzkuje a robí s nimi v podstate externé výkony. Čestným hosťom bol samozrejme aj primátor mesta Levice, ktorý vyjadril spokojnosť nad účasťou súkromnej železničnej spoločnosti v meste a zaujala ho i farebná kompozícia lokomotívy. S radosťou som privítal pozvánku od spoločnosti, ktorá sa nazýva Prvá slovenská železničná akciová spoločnosť, lebo viac menej z počutia som vedel o tom, že sú to ľudia, ktorí založili spoločnosť, že sú to ľudia z Levic, že je táto spoločnosť riadená prevažne z mesta Levice a milo ma prekvapilo hlavne to, že tá lokomotíva má žltozelenú farbu, to znamená, že bude chodiť po Čechách, Slovensku i po Maďarsku a bude nosiť farby práve mesta Levice. Tieto súkromné spoločnosti, ktoré vznikli v podstate z malých firmičiek a postupne sa vypracovali finančne, tak aj mohli kupovať lokomotívy. To znamená, že sú úspešní a opäť by som vyzdvihol fakt, že v Leviciach je spústa ľudí, ktorí sú veľmi, veľmi šikovní a ak takýchto spoločností bude viac, to znamená, budú vytvárať konkurenciu na železničnom trhu, tak to je iba dobre pre Levice a samozrejme aj pre Slovensko.